Ráno nám Ujo sa nám zabicykloval na jednokolke. O 7:20 sme mali rozcvičku. A tak, po raňajkách sme išli do izby a potom na výlet. Bola to ťažká cesta, najmä keď sme išli do kopca. Po obede sme si robili otlačky rúk. Judy nám potom... Počkaj... Aj... Čo je toto? Taký znamko. Čo? Tak si doviesli. Urobili otázky. Potom sme prišli do jedálne a sme si robili náramky. Keď sme odišli z izieb, sme súťažili. No a keď sme dovečerali, prišli sme tu. No a teraz ty budeš. A teraz počasie. Sťažnosti. Včera o 10:00 asi bol taký hluk, že sme nevedeli zaspať. Sťažujeme sa na druhý tábor. No, v sobotu. Počasie. V sobotu ráno asi od 10 stupňov do 20 stupňov Celzia. Na obed asi od 18 stupňov do 25 stupňov Celzia. Večer asi od 5 stupňov Celzia do 15 stupňov Celzia. Ráno asi od 10 stupňov Celzia do 25 stupňov Celzia. Na obed asi stupňov Celzia. Ďakujeme.